kto vlastne povedal, že keď si mama, tak už nemôžeš byť ničím viacej, pretože ak by môj život skončil, keď som proste sa stala mamou, pri tom, že prebalujem dieťa, upratujem doma a varím obed, tak by som to už nebola ja. A ja by som naozaj nechcela stratiť samu seba iba kvôli tomu, že som sa rozhodla stať mamou. Takže ak to takto vnímaš, že tvoj život skončil a už nemôžeš vlastne nič iné dosiahnuť, pretože najviac, čo si dosiahla, bolo to, že si sa stala tou mamou, tak sa nad tým zamysli, pretože môžeš to vnímať dvomi spôsobmi. Prvý je ten, že tvoj život skončil a už je tam iba život toho dieťaťa, o ktoré sa ideš starať, alebo to môžeš brať tak, že tvoj život iba teraz začína a okrem toho, že budeš tou najlepšou mamou pre svoje dieťa, tak môžeš dosiahnuť aj oveľa, oveľa viac. Čo si vyberáš ty?